Ja by som teda možno na začiatok vás chcela poprosiť, aby ste si naskenovali toto slajdo a ak budete mať akékoľvek otázky aj pomedzi možno to, čo budeme mi rozprávať, tak kľudne sa môžete pýtať tam, môžete sa pýtať aj anonymne. Ak budete chcieť náhodou, že budete veľmi odvážni, tak nás kľudne môžete aj stopovať a pýtať sa aj pomedzi to, alebo si môžete nechať otázky vlastne aj na záver. Ak nie, tak kľudne aj na slajdo a potom sa vlastne spoločne na záver na to pozrieme, že aké otázky nám tam dáte, inak sa na ne dosť tešíme, takže dúfame, že tam niečo na konci nájdeme. Ďakujeme Veronike, že nás vlastne pozvala a že nás takto pekne uvítala. My sme teda prišli z agentúry Content Fruiter, sídlíme vlastne túto kúsok od vás hore, takže sme to vlastne mali náskok. Prišli sme dneska teda s tým krízovým stand-upom, takže my nemáme pre vás dneska pripravenú nejakú prezentáciu, ale skôr sme si prišli, že s vami pokecať a povedať vám vlastne niečo o takom tom agentúrnom živote a o tom proste, ako my robíme projekty, respektíve ako sa nám možno pracuje a žije vlastne v takejto agentúre. Naša agentúra je vlastne zameraná ako keby na obsah, respektíve sme content marketingová agentúra, ktorý je na Slovensku veľmi maličko. Máme veľa zaujímavých projektov a asi sa viac dozviete ďalej. Vlastne budem mojim kolegom dávať otázky dneska a budeme sa tak rozprávať. Ja občas budem možno taká rozdvojená osobnosť, lebo sa aj niečo spýtam a možno si na to aj odpoviem, takže aby ste potom z toho nemali zvláštny pocit. No a vlastne dneska, ako aj Veronika povedala, je tu s nami Patrik Mazan, on v podstate pôsobí na pozícii account manažera u nás v agentúre. Potom je tu Sani Šutková, ona v podstate v agentúre začínala ako social manažer, aktuálne úspešne prešla na vyššiu pozíciu Chief Producer Officera a ja som tu vlastne za ako keby content manažera a tiež som aktuálne vlastne v migrujúcej pozícii na stratega v agentúre. Takže takto. Ja som v agentúre vlastne už 5 rokov, takže som si prešla rôznymi fázami, aktuálne som vlastne senior. Povedzte mi, kolegovia, o sebe, koľko už v agentúre robíte? Ja teda už to bude skoro 5 rokov, nejakých 4 roky a nejakých 10 mesiacov. Ostanem, že už to bude tiež také dosť dlho. Ja ešte doplním jednu vec, lebo ja vždy rád doplňam veci, že kľudne sa potom pýtajte, chceme skôr ako keby diskutovať. To sme si aj nepripravili žiadnu preskolu, chceme to skôr robiť tak natívne, skrátka pokecať s vami, keď máte nejaké otázky, či už z toho agentúrneho života, alebo niečo, čo vás zaujíma o marketingu, kľudne sa pýtajte, je to pre vás tiež príležitosť sa dozvedieť nejaké nové veci. A ten, kto sa bude pýtať, alebo aspoň jednu otázku, tak máme tu proste aj takéto krásne zápisníky, aj také pera, takže iba taký doplnok. A čo sa týka môjho agentúrneho života, tak pôsobím v tejto agentúre už to budú 3 roky. A začínal som tiež ako social media specialist. Momentálne som teda account a vyzerá to tak, že pôjdem asi na nejakú takú konzultantskú pozíciu v budúcnosti. Predpokladám, že niekedy v priebehu budúceho roka. A možno by som ešte doplnil, keďže všetci ste takí, že niektorí už končíte v tej škole, niektorí ste možno v polovici, že keď máte možno nejakú príležitosť, tak tiež ísť do agentúry, alebo stážovať, alebo či už si robiť nejaké dobrovoľné kurzy, skrátka spraviť niečo navyše ako vaši spolužiaci, tak vám to vie dať obrovskú pridanú hodnotu, keď chcete v budúcnosti. Či už pracovať v agentúre, alebo robiť na nejaké marketingové pozície, lebo aj tí zamestnávateľi sú takí, že on sa pozrie na to, že máte vysokú školu, ale nemáte tie skúsenosti. Takže vie vám to dať naozaj keby výhodu pred tým druhým kandidátom. Som sa opustil. Ak by ste tie skúsenosti možno chceli nabrať aj teraz, tak aktuálne aj v Content Fruiter budeme hľadať stážistov. Pokiaľ nás spravíme promo a... Presne tak, tento hype by sme mohli kľudne nechať na záver, ale teda chceme vás naherovať, takže za to vám aj chceme vlastne porozprávať o tom, ako sa máme my, alebo ako možno, keď aj prišli nejaké krízy alebo fuck-upy, ako ich my voláme, tak ako sme ich zvládali a vlastne, že agentúrny life môže byť úplne super a niekedy vlastne kľúčom k tomu, ako sa k nemu dostať, je práve možno taká stáž, ktorej som sa napríklad aj ja vyhla, takže som mala ten príchod do agentúry sťažený alebo dlhší, ale určite vám teda radíme za všetkých troch, že ak máte príležitosť, tak stážujte a hľadajte už čo najskôr, lebo tak sa môžete čím skôr dostať vlastne fakt nejakému dream jobu. Takže tak.
Keď ste vy, milí kolegovia, nastupovali k nám do agentúry, mali ste nejaké strachy alebo očakávania, ako to bude vyzerať? Ja som hlavne sa v prvom rade nechcela prihlásiť, pretože som zistila, že z tej ponuky, ktorá tam bola, mi chýbala jedna vec. A povedala som si, že tak ma určite nepríjmu. Potom som sa do toho nejako dotlačila a som tu po skoro 5 rokoch. Ale určite pre mňa to bolo takéto, že som nevedela, do čoho idem. Ja som teda predtým robila v jednej agentúre, predtým som aj stážovala, ale všade je to možno trošku iné, bola inak zameraná tá agentúra. Čiže skôr možno takéto veci, plus teda mala som trošku prechádzať možno aj v tých činnostiach na trošku iné, než som predtým robila. Ja som teda začínala pri PPCčkách, potom social media a tak nejako som sa posúvala, čiže možno také je to, že nevedela som, do čoho idem a čo ma tam bude čakať a aké konkrétne veci sa budú diať. Okay. Ja som strach nemal, lebo keď som išiel ako bývalý študent, tak som si myslel, že som majster sveta. Poznáte, každý proste, keď je ešte taký neskúsený, tak príde do tej prvej roboty a myslí si, že on vie všetko, on je najlepší, on všetko zdolá, on všetko zvládne. Ale postupom času, jak som začal pracovať, tak som zistil, že asi to tak celkom nie je a nikto nie je taký najskúsenejší proste, keď príde do tej prvej pozície. Ale potom, jak som začínal pracovať, tak tie strachy boli v podstate u mňa také, že nezvládnem keby tie činnosti, lebo som na ne mal dostatok skúseností. A hlavne to, že nenaplním ako keby tie očakávania možno toho zamestnávateľa, tej agentúry, kolegov. A možno aj to bol taký ten drive sa ako keby seba vzdelávať a spôsobať možno aj v tom profesionálnom živote. Ja som to mala rovnako ako Patrik, že vlastne som sa skôr bála toho, že nebudem zvládať nejaké činnosti. Vôbec mi nenapadlo, že sa napríklad môžem bať klientov, alebo že napríklad môže prísť nejaký segment, ktorý že bude pre mňa že problémový alebo ťažký. Takže toto mi v hlave nešlo. Už teraz po 5 rokoch sa nad tým zamýšľam úplne inak, lebo naozaj to platí, že keď sa učíte alebo keď nejaké činnosti proste dennodenne robíte, tak sa to vlastne naučíte. Takže hej, tých činností som sa bála aj ja viac. No a keď už sa bavíme o krízovej komunikácii, zažili ste krízu alebo krízovú komunikáciu tento rok? Niekoľkokrát. Ono samozrejme, tá krízová komunikácia je od tých možno nejakých extra ťažkých vidí, že nám pribudne nejaké otázky ohľadom možno nejakých kampaní, ale tá krízová komunikácia môže byť naozaj už možno od nejakých maličkostí, čo sa týka nejakej komunikácie s klientom, komunikácie možno aj v rámci týmu, možno aj interne, externe, čiže určite ich bolo viacero aj tento rok. Ja zažívam krízovú komunikáciu asi každý týždeň ako account, lebo je to niekedy pomerne náročné komunikovať či s klientami, alebo niekedy aj s tímom, samozrejme, ale ono je to v podstate o tom, že ak si človek nastaví už tie veci, alebo jak sa na to zvykne. A keby to máte zadefinovať, že čo vlastne u nás v agentúre alebo celkovo agentúra môže byť tá krízová komunikácia, alebo čo je taká tá už naozaj že reálna kríza, že nie že kvázi nejaká chyba, tak ako by ste to zadefinovali? Akože, myslíš teraz, že nejakože podľa poučky, alebo nejaké, čo sa... Keď vieš poučku, povedz poučku, lebo ja mám vyštudovanú teda žurnalistiku a u nás sme sa napríklad krízovú komunikáciu učili, že úplne minimálne, že v podstate ani poučku by som vám teraz nevedela vydolovať, že vôbec, že napríklad čo sa týka krízovej komunikácie, tak mňa všetko v podstate naučila nejak agentúra, respektíve tie, nazvem to, že príležitosti, ktoré prišli, aby som sa to vlastne mala na čo naučiť. V podstate možno, čo som z podcastov podchytil, lebo keď tam mali tiež nejaké takéto osobnosti z hľadiska PR, tak je to v podstate nástroj PR, Public Relations. A ono by to asi malo tá krízová komunikácia nejako vyvrátiť ten neželaný stav alebo nejaký ohrozujúci stav pre tú firmu alebo pre tú osobnosť, pre toho krízového manažera. A v podstate, čo som si zapamätal, že taký ten základný bod, alebo ten základný pilier tej krízovej komunikácie je, že mlčať nikdy nie je riešenie, alebo skrátka neozývať sa nikdy nie je riešenie. Ale to potom opäť môže nadviazať na tie ďalšie veci, to znamená, že môže sa stať, teraz už prechádzam do tej praxe, že dostanem od klienta nejaký e-mail, ale ja na ten e-mail neviem hneď zareagovať. A teraz čo spravím? Počkám niekoľko dní, kým zozbieram tie dáta, tie informácie, aby som ich odpovedal, alebo mu odpoviem hneď, že ďakujem, že prejdem si to v tíme, alebo si zistím o tom informáciu, čo najskôr zareagujem. To je presne tá otázka, že myslím si, že tiež to záleží od tej konkrétnej situácie.
že niekedy je potrebné zareagovať hneď, záleží od tej možno osobnosti toho klienta, ako je nastavený, aj v tej komunikácii, ako je zvyknutý, alebo niekedy je možno dobré, to fakt, že v málo prípadoch počkať tých pár dní, nech trošku vychladne, nech si to prejdeme proste v týme, nájdeme nejaké tie odpovede. Takže asi som to povedal. Presne áno, presne takto to mám aj ja a to je vec, ktorú som sa naučila a to neviem, či to napríklad cítite aj vy, alebo to možno v komunikácii aj s učiteľmi, alebo teda keď už robíte nejakú komunikáciu, možno aj e-mailovou formou a to je to, že aj v e-maili sa dá cítiť proste akým tónom a v akom rozpoložení vám ten daný klient alebo proste tá druhá strana odpisuje. To znamená, že viete to tam precítiť, či sa ten človek, teraz to poviem obrazne, že dobre vyspal alebo zle vyspal. Ja som sa tiež už zo začiatku som mala vlastne veľmi ťažkého klienta, pri ktorom vlastne aj problém asi vznikol možno aj z hľadiska toho mužsko-ženského sveta, kedy on ako klient úplne, teda ja mám taký ten pocit, že ma nebral ako vlastne ženu na danej pozícii a neveril vlastne mojim riešeniam alebo vedeniu toho daného projektu. A bolo to teda normálne, že na rovinu vám poviem, že aj veľa slz, veľa nervov a stresu a presne komunikácia s ním, ktorá ale roky prebiehala, ma naučila na tomu nereagovať hneď. Respektíve vždy som dala na prvý pocit, ktorý prišiel, ako napríklad odpoveď v maili a keď som vedela, že je to vec, ktorú nemusím vyriešiť hneď, že ASAP a vieme sa na to vyspať aj on aj ja, tak som si ten čas na to v podstate dala. Nie vždy sa to ale samozrejme dá, hej. Niekedy je to také, že neodpíšete a ten klient je vám proste ochotný a schopný do 2 hodín zavolať a to vtedy už sa nevyspíte na to za tie 2 hodinky, takže stane sa aj to. Ale mne napríklad veľmi pomohlo to, že nereagovať vlastne ako keby hneď a dať si ten odstup, lebo aj vy keď budete odpisovať a budete proste extrémne vystresovaní, alebo to z vás bude cítiť, že ste nervózni, tak to prejde aj tým mailom. A niekedy, ja som vlastne robila v podstate aj v Martinuse, takže tam z tej strany mám vlastne naštudované to, ako možno komunikovať so zákazníkmi, ktorí tiež vždy mali príjemný deň. A tam to bolo tiež o tom, že ak prišiel nejaký nervózny zákazník, tak sme sa snažili proste ukludniť aj tým tónom hlasu, aj ako keby tou formou tej komunikácie, aby ste ho ako keby v tej zlej emócii nestresovali alebo nehajpovali ešte viac, aby sa tých zlých ako keby vibrácií nepridávalo viac. Takže asi tak. No a keď sa vlastne zameriame na to, že ja som teda povedala, že ja si do žurnalistiky nepamätám, že by sme sa nejak špeciálne učili o krízovej komunikácii. Učili ste sa vy na vašich výškach o tom, ako pracovať s takýmito vecami? Neviem, či ty môžem odpovedať. Môžeš, lebo doteraz to nemal kto učiť, sa som priekopník, takže napísme aj dielu na to. No, ja som teda študovala tu, presne, a pokiaľ si ja pamätám, tak moc sme to akože nejako nemali úplne že študované. Bolo, že niekde sa to myhlo, niekde sme si to povedali, niekde možno bolo nejaké krátke cvičenie, ale úplne ako zvládnuť celú tú situáciu alebo ako krízovo komunikovať nie. Skôr možno presne, že nám prišli povedať nejakí ľudia z praxe, čo robili oni. Ale vždy je to aj také, že naučiť sa môžete presne tie poučky, ako to bolo povedané, nejaké to reagovanie, ale v tej praxi je to vždy iné, lebo vy neviete, že odkiaľ tá krízová komunikácia príde, kto je možno na druhej strane tej krízovej komunikácie a podobne. Čiže ono to už potom naozaj v tej praxi skôr sa dá nejako naučiť postupne tými skúsenostiami. Ako my sme nemali tiež, ja som bezpečný, my sme nemali tiež nejakú takú, že vyslovene krízovú, ale mali sme že základy manažmentu a nejaké predmety ešte s manažmentom, ale v podstate nič takéto nejaké ako riešiť tieto situácie. Ale tiež by som možno ešte doplnil, že ono je fajn mať ten ako keby teoretický základ a na ten už vrstviť nejaké skúsenosti alebo nejaké veci, čo sa naučí človek už tomu obere a potom si lepiť taký ten svoj obraz, lebo niektoré firmy môžu byť niektorý návod dobrý a nejaké iné už môžu byť proste neprípustný. Takže aj preto je to také, že vytvoriť si ako keby v tom svojom prostredí ten svoj vlastný návod, ktorý mi funguje. A ešte by som možno doplnil z hľadiska možno tej teórie, alebo z toho, že čo mne stalo nejaký fuck up, bolo, keď som bol ešte v podstate, myslím, že to bolo pred dvoma rokmi asi,
tak to bola tá hlavne pravdivosť, že ja som v podstate komunikoval nepravdivú informáciu, ale zámerne a potom sa to extrémne otočilo voči mne. Čiže to je podľa mňa taký ten, lebo som chcel ako keby zachrániť alebo získať čas, tak som odkomunikoval nepravdivú informáciu, ale potom sa to na konci dňa vždy otočilo voči mne. Čiže to by som možno apeloval tiež na to, že vždy tá pravdivosť je alfa omega. A určite aj pripravenosť. V podstate, že človek, keď už reaguje na nejaký ten podnet alebo niečo od toho klienta alebo ja neviem, zamestnávateľa týmu, tak treba byť na tú situáciu pripravený. Skrátka už argumentovať s nejakými, že už som mal nejaké dáta proste a na tie nadvezujem. Nie, že iba nie som pripravený na odpoviem proste, čo sa mi hodí. To sa môže tiež dočiť. Chcela som ísť na ďalšiu otázku, ktorú mám rovnako ako teda niekto zo študentov, ale nahral si mi ešte na druhú otázku a to je, že ak aj príde fuck up alebo nejaká kríza, chcete to riešiť sami alebo to chcete riešiť v tíme alebo ako to u vás vyzerá? To sa záleží o tom, že aká kríza to je alebo čo to je. Keď sa to týka týmu, tak samozrejme sa to rieši aj v tíme a treba, aby sa to riešilo v tíme. Keď sa to týka napríklad iba mňa alebo niečo, čo viem vyriešiť ja a nemusím úplne to prehadzovať ešte na tým, tak samo. Čiže ono to je naozaj od situácie. A to možno skôr patrí aj v rámci tímov. Ja sa s tým 100% stotožňujem a vždy je to podľa situácie. Mnohokrát sa to snažím riešiť sám, keď zhodnotím, že to sám vie vyriešiť. Aj keď nechcem veľmi stresovať tým, tak to v podstate viem sám vyriešiť, ale mnohokrát je tá situácia taká, že nemám všetky podobné informácie, aby som to vedel sám vyriešiť. Ale tých prípadov je ako keby menej. Ja som sa lebo sa mi to tam nechce písať, Jasné. A ja som sa že kedy si začali z agentúry dvora na tú krízovú konferenciu, lebo asi to neprišlo hneď, lebo sa to vyvíjalo poslednú časť do proste, čo je na škola. Ale ma to zaujímalo taká krízová komunikácia medzi vami ako týmom, lebo my sa napríklad stalo na kole, že som ako stážista nastúpila, že som na kole pred klientom povedala niečo a môj šéf zároveň EKA mi povedal, toto sa nehovorí na kole a potom čo, ako vy by ste to, ako už sa by zahrali do autu, že ako by ste... Toto je perfektná otázka. Máš tu diara. Ja by som povedal, že my sme tiež začínali ako juniori a tiež sa ako keby tie veci vyvíjali, že my sme neprišli a nedostali. Možno sa ti stane v korporáte, že prídeš a tu máš toto sa naučiť, tu takto komunikujeme, toto je proste nejaký plán a musíš sa toho držať. Ale keď robíš ako keby menších firmách, tak ja si myslím, že to sa vyvíja aj s tou firemnou kultúrou, že tie fuck-upy sú nevyhnutné. Ako v každom živote proste aj bežného človeka, proste ten fuck-up ťa posúva ďalej. To je to, kde rastieš. A keď sa aj vo firme dejú práve tie fuck-upy, to tú firmu posúva. Niekedy sú horšie, niekedy sú menšie, ale práve toto kreuje aj tú krízovú komunikáciu. Že my sme párkrát pohoreli, ale už sme sa poučili, aj sme poučili možno nejakých tých mladších kolegov a už vedia ako keby ísť podľa toho. Čiže sa všeobecne aj zavzdelávať aj tých ťaháme ako keby juniorov, alebo sa ich snažíme naučiť na to. Ja ešte doplním aj tú, prepáč, tú otázku predtým, že ja som zase typ človeka, že ja by som chcela robiť všetko, poviem to tak, že v skupine, a respektíve potrebujem sa ísť minimálne uistiť, preto je to také, že aj to potom vyrieším, ale musím sa pri Spaťovi vyžalovať, že proste toto a toto sa stalo a on ma musí uistiť, že to, čo idem urobiť, je dobré. Takže takto sa ako keby vzájomne ťaháme, ale napríklad na tú tvoju úplnú skúsenosť, tak to je skôr o tom, že to je presne to, že ja teda hovorím, že veľmi chcem robiť v skupine alebo v tíme, takže ja by som si s týmom sa snažila, alebo by som donútila Paťa, aby nám spravil spoločný call ešte predtým, než ideme do callu s klientom, kde by sme si vlastne povedali, čo budeme hovoriť. Ako nie od slova do slova, ale presne, aby sme sa aj tomuto vyvarovali, že aby sme si vzájomne vedeli tie názory na tú vec a nepovedali jeden proste protiargument pred klientom už. Presne, čo povedala aj, akože my v podstate teraz máme pred každým kolom s klientom, máme aj interný meeting, kde si prejdeme tie veci a prechádzame si naozaj, že otázky, ktoré môžu padnúť od klienta. Toto sa nám v projekte deje, takéto tam máme veci, na čo sa môže dopýtať, čo možno, ja neviem, nám to teraz mešká, alebo kde môže nastať problém a diskutujeme si to, že proste možno prečo sa to deje, alebo aby sme boli presne pripravení. A čo sa týka možno aj takýchto vecí alebo zaškolení tých juniorov, tak, alebo aj stážistov, tak my to vždy máme tak, alebo doteraz sme mali, že teraz keď niekto sa učí u nás, je stážista, je junior, tak úplne ho nepredhodíme do toho, že tak teraz musíš komunikovať s klientom, kde si to nejako prejdeme spoločne.
potom si to prechádzame samozrejme s ním a aj keď komunikuje s tým klientom, napríklad prezentuje prvýkrát niečo o stratégiu pred klientom alebo podobne, vždy tam má toho svojho seniornejšieho nadriadeného, tým lídra, ktorý vlastne tam je s ním a keby čokoľvek, tak odpoveda buď za neho alebo mu s tou odpoveďou pomôže. Aj to my tak máme zaužívané, ja teda tiež som bola tým líder oddeleniu a vždy som im to aj vravela, že ak nebudete vedieť odpovedať, pokojne to aj nahlas povedzte, že na toto odpoviem ja, hej, nie je to proste žiadna chyba, ani nič. To už som sa aj naučila, že poradím sa s týmom. Áno, to je taká dobrá formulka, že poradím sa s týmom. A ešte možno tá druhá časť otázky, že aj nejaká interná komunikácia, tak toto presne u nás možno je také zvláštne, lebo aj keď som nastupovala do agentúry, bolo nás teda pár, bolo nás okolo možno 10, keď som tam ja prišla a zrazu sme narastli z 10 na skoro 30 ľudí, alebo 26 priebehu nejakého roka a pol, čo je teda obrovský rozdiel a presne možno niektoré aj takéto veci sa formovali postupne, ako si vymieňať možno informácie, lebo je iné si vymieňať informácie medzi 10 ľuďmi, je iné si vymieňať medzi 30 ľuďmi, ako zvládať možno nejaké situácie, ako vlastne možno komunikovať nejaké problémy medzi sebou a podobne. Čiže presne ako Patrik hovoril, že aj my v podstate stále sme, by som povedala, že menšia agentúra, čiže je to také naozaj, že postupný vývoj. A učíme sa. Akože teraz by sme tvrdili, že sme dokonali a že sa nám nestalo, že by niekto na nejakom kole alebo prezentácii nezadrel sprostosť. Akože určite sa niečo stalo, ale bolo to, že drobné. A asi máme skôr, že šťastie na juniorov, ktorí sa snažia rozmýšľať pred tým ako niečo. A akože toto sa inak môže stať aj seniorovi, čiže je to jedno. Ale tí ľudia sa skôr snažia, že porozmýšľať alebo platí skôr u nás také pravidlo, že keď nie si úplne istá, tak proste radšej buď ticho, ako by si úplne že presla nejakú vec. Ale bolo párkrát, že sme sa na koloch proste držali za čelo a ako to hovorím ja, tak som padla zo stoličky a podobné veci, ale... Ja určite sa také situácie stali a potom je dôležité si to aj povedať, hej, po tom kole, že dobre, toto možno nebolo úplne vhodné, na budúce, ak to budeš chcieť komunikovať, tak takto a podobne, že stane sa taká situácia, stane sa presne aj seniorovi. Čiže nie je podľa nás v poriadku, aby som si to napríklad po kole odkomunikovala, lebo napríklad stalo sa mi také, že ja som bola, alebo som aj junior nejak tak stále. Mali sme accounta, ktorý tam našťastie nie, ale vyslovene ma potopil pred tým klientom a neoboznámil ma o tom, že toto ideme riešiť, ale proste ma potopil a zhodil pred ním, že toto by si mala. A ja som to ako taký junior, že OK, tak ty si tu account proste dobre, ja som tu junior, nie idem to rozobrať. Čiže podľa vás, aj napriek tomu, že som možno nie tak skúsenostiami, tak bolo by ideálne si to odkomunikovať s ním, že som síce mladšia, nemám toľko skúsenosti, ale takto sa určite lebo to že bralo to po mne veľmi, ale som tam... Nezáleží na tom, či ste junior, senior, medior, záleží na tom, podľa mňa v každej agentúre záleží na ľuďoch. Lebo tí ľudia robia tú robotu a keď tí ľudia nebudú, tak nebude mať kto spraviť tú robotu. To znamená, že tá komunikácia vzájomne, lebo aj ten klient to vycíti, keď budete mať školu a budete medzi sebou proste nevrlí alebo nahnevaní alebo niečo podobné, tak to je presne ako som to hovorila aj v tých e-mailoch o tých emóciách, že to proste človek precíti. Musíte byť totálne z betónu, aby ste to neprecítili. A ešte musím doplniť, lebo už som dlho. Čo sa týka, že toto je tiež veľmi komplexná téma z hľadiska toho, že každý človek má nejakú inú osobnosť. Že ono nikdy sa nedá vyverovať tomuto, lebo môže byť jeden človek, čo je vyslovený, že nejaký cholerik, nejaký melancholik a potom treba nájsť ako keby tú správnu cestu, že ak by mali spolu komunikovať. Ale čo sa nám osvedčilo, z hľadiska tej internej komunikácie sú nejaké team buildingy alebo nejaké skupinové cvičenia. Tam naozaj ten tým sa vie lepšie spoznať a zároveň ono, keď nie ste ako keby tak spolu prepojení, tak tomu človeku potom je v podstate jedno, že či sa ty trápiš po tom kole alebo že ako sa máš a tak ďalej. Že tá firma by mala byť tiež ako keby taká rodina. Nechcem povedať, že moc priťahnuť za vlasy, ale mali by si ako keby kryť chrbát. Určite. To akože nie je nič horšie ako to, nemusí byť ani pred klientom, to môže byť aj interne, proste zhádzovať vinu jeden na druhého. To je to najhoršie, čo môže byť a v konečnom dôsledku, aj keď sa napríklad takéto niečo stane pred klientom, tak klientovi je jedno, kto spravil chybu alebo kto povedal niečo zlé, on to bere ako komplex. Hej, on to nebere to, že aha, tak tento človek z firmy niečo pokazil, tak s týmto človekom nespolupracujem a ostatní sú super, on to môže zobrať ako celá tá agentúra je proste zlá, lebo hádžu si tam po sebe vinu a podobne. Čiže ono,
interne jasne, vyriešite si to, nejako vyrozprávajte, ale pre tým klientom to proste musí byť vždy, že je to tímová robota a aj on to musí tak vnímať, že aj keď sa niečo pokazí, tak si viete za tým stať a nepovedať teraz, že no tak ja som s tým nemal nič spoločné, tu to Patrik je na vine a ešte si to s ním. Klient nikdy nebude menom ukazovať prstom po vás, lebo si vás nebude proste pamätať, bohužiaľ, akože povedzme si realitu, ale názov agentúry si zapamätá na 100% a zapamätá si ten názov aj po 10 rokoch, keď pôjde k inému klientovi a ten klient sa ho spýta, že akú agentúru ste mali predtým, tak to vaše meno proste vedieť bude. Akú meno agentúry. Máme tu potom aj otázku, ktorú som mala aj ja teda napísanú, ale pýtal sa to aj niekto z vás, takže rovno si môžeme ísť na ňu a to je v podstate, či si robíme v agentúri plány krízovej komunikácie. Povedzte pravdu, kolegovia. Nerobíme si nejaké konkrétne plány, lebo niekedy sa tie veci nedajú moc ako keby predpovedať, ale to je také, že podľa mňa tie plány sú hlavne potrebné pre tie korporácie a pre tie väčšie firmy, lebo my máme v podstate taký ten svoj návod, alebo taký ten svoj vycibrený už line-up, že ako ísť a tým sa vieme riadiť, ale myslím, že ten plán by bol v tomto smere asi aj trošku u nás. Akže opäť záleží to v nejakej situácii, keď beriem napríklad krízovú komunikáciu, tak úplne v tom minimálne my bereme ako krízovú komunikáciu napríklad online, von v rámci projektov, keď spravujeme sociálne siete, na sociálnych sieťach veľakrát máme veľmi krízovú komunikáciu s rôznymi fanúšikmi. Tam napríklad máme vypracované postupy, hej, ako postupovať, keď príde nejaký proste osudčujúci komentár, na klienta zlý komentár, na produkty, niečo také. Čiže toto určite áno, aby aj presne, keď človek nejaký nový príde, bol zaučený do týchto postupov. Potom, čo sa týka možno nejakých tých postupov alebo plánov, tak vieme určite nejakú tú postupnosť, že keď sa niečo stane napríklad od klienta, tak komu sa to musí vo firme dostať, toto musí vo firme riešiť a ako to vlastne nejako v tých základných krokoch ideme riešiť, ale ako Patrik spomínal, je to už úplne potom o tej situácii konkrétne. Niečo som vám chcela povedať, ale zabudla som, lebo už som sa pripravovala na ďalšiu otázku a rozmýšľam, lebo aj vy píšete úplne super a zaujímavé otázky. Presne som si čítala tú poslednú, že či je súčasťou našej krízovej porady, či sú súčasťou aj externí ľudia, ako napríklad právnik. Presne toto slovo mi hneď tresklo do hlavy, lebo áno, mali sme taký prípad, kedy vlastne áno, právnika vyslovene, že máme tiež že externého, ale bolo to treba vlastne zapojiť. A k tomu som vlastne presne aj rozmýšľala nad tým, čo aj Patrik hovoril, že ani nie, že by sme mali, že nejaký plán, ktorý proste máme a keď tá kríza nastane, tak ho otvorím proste v Exceli alebo vo Worde. Skôr by som to nazvala tak, ako to majú možno aj že záchranári alebo niekto podobný, že príde kríza, proste zásadne krízový štáb by som to tak nazvala, že vtedy sa vlastne zvoláme a ideme to riešiť a snažiť sa to poriešiť najlepšie ako vieme aj z hľadiska toho, že vlastne zase som vypadla. Nevadí. Ešte možno len k tomu právnikovi, tak áno, stali sa také situácie, väčšinou to bola situácia, kde napríklad klient už porušil nejakú zmluvu alebo niečo, čo bolo v zmluve dané, lebo teda máme zmluvy na oboch strán, tak ako my máme nejaké povinnosti, oni sa zaväzujú k niečomu, čiže možno už v takýchto prípadoch to prišlo v interných, si nemyslím, že niečo také bolo. Nadviazala by som možno presne na to, čo si povedala, lebo nechce sa ani mne už stále písať, tom tam je taký spamer, ale že teraz si presne tak načrtla to, čo ja teraz zvyknem tak riešiť aj nejako výskumne, že či viac, keď teda robíš v tej reklamnej agentúre, či viac tú krízovú komunikáciu riešiš ako keby s tým koncovým zákazníkom, hej, vlastne za toho klienta v podstate, alebo v tej rovine B2B, že vlastne s vlastným klientom, hej, že v ktorej tej rovine sa viac pohybujete, či skôr nejaký ten hate management, že s tým koncovým zákazníkom, alebo vyslovene B2B, že môj vlastný klient tej agentúry. Tým, že my sme trošku taká netypická v tomto agentúre a nerobíme nejaké teda kreatívne kampanie úplne ako predtým tu bol Roboslovák, ale robíme teda tie content marketingové projekty, tak tam akože mali sme aj také prípady, riešime aj tam, ale skôr si myslím, že v rámci klientov riešime nejakú krízovú komunikáciu alebo v rámci tých vecí, ktoré sa dejú. Hej, že rieši sa akože aj to, ale neviem, aspoň z môjho pohľadu je to viac také, ale možno ja ich riešim. No to z môjho pohľadu, ja čo nerobím social, tak za mňa je to, že keď občas kolegyne za mnou prídu, že
fú, toto nám napísali na Facebooku, vieš mi poradiť, čo mám odpísať, tak niekedy mám pocit, že to žijeme viac a je toho proste veľa a sú to, že som si ja hovorila ako content manažer, že ty kokos ešte nerobím social, lebo že na to by som asi nemala nervy, ale neviem už zase, čo som chcela. Dneska mám plné myšlienky a nejak mi vynecháva v polovici, takže tak. No, ale mala som aj, povedz, či niekto? Ja ešte môžem doplniť. Povedz si moje koncové myšlienky. No, ešte na to vlastne otázku zareagovať, že či s koncovým nejakým B2B klientom alebo v podstate s tými zákazníkmi, tak u mňa je to určite s tým B2B klientom v podstate argumentovať nejaké tie výsledky alebo tieto záležitosti. Ale samozrejme máme v podstate aj tú prvú situáciu, keď riešime nejaké PPCčka alebo riešime v podstate tiež nejaké propagácie, tak v tom prípade tiež sa rieši toto samozrejme. Ale určite tá druhá stránka. Ešte som tým B2B chcela povedať to, že dávno to tak nebolo, bo ako Sani už hovorila, že my sme sa strašne nafúkli. Že mali sme proste malinko firiem alebo malinko značiek a zrazu sme v tom, že ich máme veľa. A potom zrazu máte aj veľa klientov, každý je špecifický, niekto je, poviem to, že zlatý ňuňušik, niekto proste potrebuje mať všetko ASAP, niekto chce, aby ste ho otravovali non-stop kuse, niekto chce, aby ste sa mu ozývali raz za mesiac s reportami a podobnými záležitosťami. Takže aj tam je to vlastne o tom, o tých ľuďoch a o tom, akí sú. Takže asi tak. Mám tu ďalšiu zaujímavú otázku. Dá sa byť v reklamnej agentúre bez kríz alebo bez fuck-upov? Nie. Vieme to aj rozviesť? Páči sa? No, ja som už hovoril na začiatku, že tie fuck-upy sú tie veci, ktoré človeka či už v tom osobnostnom, alebo aj profesijnom živote, alebo aj tú firmu posúvajú podľa mňa najviac, lebo keď sa spáliš, tak to ťa ako keby podľa mňa najviac poučí. A myslím si, že tie fuck-upy sú z toho nevyhnutné, že vďaka fuck-upom tá agentúra alebo aj ten človek rastie. Nechcem zase teraz tým povedať, čím viac fuck-upov, tým lepšie, ale skrátka, keď sa človek poučí na nich, zoberie si z nich niečo, tak určite to má obrovskú pridanú hodnotu. Ja doplním, že ja som v tomto zástanca, asi to nebolo hneď zo začiatku, ale postupne za tých 5 rokov som sa naučila a asi vyznávam v našej robote jedno také hlavné motto a to je, že priznať si, proste priznať si, aj chybu si priznať, aj problém si priznať a presne nerobiť to, ako to možno Paťo povedal, že na začiatku hovoril vlastne, že sa mu stalo, že komunikoval nepravdivú informáciu, nerobiť to. A keď si aj poviete, alebo vás klient napríklad konfrontuje s tým, že ste spravili chybu, alebo že ste spravili niečo, čo sa mu nepáči, alebo že sa mu proste nepáči výstup, tak ho nepresviečať proste o inom, ale priznať si to, ale hľadať tam proste tú cestu, ako to urobiť, alebo ako vyhovieť a nájsť to vlastne, že ako to vyriešiť. Som možno plynule a prešla na tú otázku, ktorá to teraz vyskúšala, ja som vyhodila tak hore. No dá. Že ako najväčšiu krízu s klientom ste zažili, alebo máte na ňu najhoršie spomienky. Asi budeme mať rovnakú a neviem, že... Máme ich viac, ale tá najväčšia asi rovnaká. Hej, a neviem, či chceš ty... Kľudne, doplním. Mali sme jedného klienta, nie tak... Nemenujeme. Ale mali sme jedného klienta nie tak dávno, kde naozaj, že na začiatku to vyzeralo všetko strašne ružovo, boli strašne šťastní, strašne spokojní, so všetkým súhlasili, všetko sa im páčilo. A dokonca osobne proste sme sa rozprávali, stretli, všetko super a potom naozaj, že takto, proste, aspoň teda ja som to tak vnímala, že z ničoho nič zrazu prišlo, že nie je vôbec celé zle, toto celé zle, tie veci, ktoré boli odsúhlasené celé zle, toto celé zle. Proste mali sme tam nejakú dohodu, ktorú oni si chceli proste nejako inak zvrtnúť, ešte mi v takom dobrom druhu, že dobre, tak sa dohodneme proste inak, nejako inak si to rozvrhneme. To bolo tak dobre, potom už zase celé zle a akože to naozaj boli také veci, že mali sme dohodnuté proste takú nejakú väčšiu kampaň, ja som tam organizovala proste fotenie, zohnala som modelky, robili sme fotenie, nafotili sa fotky a oni potom zrazu povedali, že bum, končíme celú spoluprácu, končíme všetko, nič už nechceme. Hej. A ja teda som zostala s fotkami, s modelkami, ktoré teraz boli nejak dohodnuté so všetkým a zostali som v agentúre, že OK, že proste čo teraz a čo ako. A presne potom tam už prišli nejaké také riešenia aj ďalšie, ale možno Patrik, ak ty chceš
Ty Môžem to mať z mojej strany. môžeš to povedať z tvojej strany druhej. Lebo čisto náhodou som bol account tohto dobrého projektíku. A v podstate ten klient bol taký, že zvykol volať cez víkendy, zvykol volať po pracovnej dobe. Potom už zvykol robiť aj také, že nezavolal, ale hovoril, že volal. To bolo akože úplný gól. A rozprával, že som proste mazal, ako keby hovorí, že nemáme história, tak akože úplne také šarlatanstva. A najväčší gól bol v podstate to, že my sme mali už dohodnutú nejakú stratégiu, strategicky sme chceli uplatniť nejaký postup, aby sme získali tie ciele, ktoré sme si navrhli na začiatku spolupráce. A už ak sme si to odsúhlasili, tak ten klient to začal meniť. Toto sa mu nepáči, toto chce trošku inak, ale boli sme ešte stále takí, že OK, že môžeme ísť takto, ale nemôžeme celú stratégiu zmeniť, lebo sa zmení celá komunikácia a to bude proste úplná blbosť. Tak sme menili postupne veci a potom sme zistili, že vlastne nakoniec sme aj tak zmenili celú stratégiu. A na konci dňa vlastne klient povedal, že ukončil spoluprácu, že nie je spokojný. Myslím, že takto aj skončilo. A ešte doplním jednu vec, že toto bol jeden z klientov, pri ktorom som asi tak, že nejak to povedať, že najviac psychicky porastol, lebo som tam tiež zažíval akože ťažké psychické stavy. Proste, že nevedel som spávať a akože bolo to celkom hardcore. Aj som mal normálne, že brucho ma bolo, keď som vedel, že bolo akože také úplne, že keď idete na skúšku, nie ste pripravení, alebo neviem čo by som to prirovnal, ale bol to fakt akože hardcore proces. Ale toto ma extrémne zotavilo, ako nezotavilo, ale ak sa to povie, že som sa stal ako keby silnejší. Áno, že som sa stal proste silnejší a napríklad stala sa mi, nie že úplne rovnaká situácia, ale obdobná situácia v budúcnosti a bral som ju oveľa ako keby lepšie. Bol som na ňu oveľa lepšie pripravenejší a vedel som ju oveľa lepšie zvládať. Preto aj hovorím, že tieto veci, keď do začiatku sú trošku nepríjemnejšie alebo aj poriadne nepríjemnejšie, tak ono vás tak zocelia, že v budúcnosti viete oveľa lepšie, tak povedal, oveľa lepšie pracovať v takomto prostredí. Ja poviem k tomu projektu len, že ja som mala to šťastie, že som na ňom nerobila, ale teda videla som stresy mojich kolegov, takže mi všetko nebolo jedno. Ešte aby som doplnila, tak mohol to byť veľmi pekný projekt. Bol to ľahký segment, na ktorý sme sa strašne tešili, lebo máme aj ťažké segmenty, robíme so Sandrou, sme vlastne začínali spolu robiť elektroinštalačný magazín, čo je proste brutál ťažká vec a ešte pre baby, keď neviete, čo je istič, čo je relé a proste celé sa to učíte, tak je to brutál. Alebo napríklad kolegyňa má liaté betónové podlahy, takže to sú brutálni klienti a potom príde niečo, čo je krásne, ženské, ľahké. Vidíte tam už v očiach proste dopredu glitre, flitre, ružovú farbu a potom riešite veci vlastne s právnikom a všetko sa to udialo v relatívne krátkej dobe, že vlastne to neviem, zbehlo to niekedy v začiatkoch 3-4 mesiace, viac to nebolo. Takže úplne, že bomby, pecky, že aj to dobré, aj to zlé proste sa udialo za 3-4 mesiace, pričom my v agentúre vlastne máme nastavené tie projekty s našimi klientami približne na 12 mesiacov. Takže máte rok na to, aby ste niečo pokazili a nie to, aby sa to pokazilo proste za 3 mesiace. Takže, ale tu sa nás vlastne pýtajú aj ďalej, že či vlastne si spomíname aj na nejaký prípad, ktorý bol naozaj závažný a aké mal reálne dôsledky. Neviem, či to bol tento klient, alebo že či máme ešte niečo závažnejšie. Tak u nás akože nezažili sme si úplne takú situáciu, že teraz niekto by nás išiel súdiť alebo niekto by niečo takéto riešil. Právnické skôr u nás naozaj akože to najhoršie, čo bolo, že nám odišiel klient. A akože to je veľmi zlé, hej, pre agentúru samozrejme, keď vám odíde klient, hlavne keď s ním nejako počítate aj naďalej, jednak máte vybudovaný tím, ktorý na tom bude robiť, zrazu zostane proste s voľnými kapacitami, teraz čo s tým tímom, máte nejaké iné veci, s ktorými rátate zrazu nič, čiže to je asi pre nás taká najhoršia vec, že odíde ten klient, alebo možno ešte nejako zle to skončí s tým klientom, a do budúcna neviete, aké meno o vás ten klient spraví. Hej, že my sa vždy snažíme aj tú komunikáciu, jasné, že keď máme niekde chybu, priznáme si ju, keď proste klient nie je spokojný, ukončíme nejakú spoluprácu, OK, ale vždy sa snažíme rozchádzať s tými klientmi v dobrom, nie je teraz tak, že budeme si tu po sebe, ja neviem, hádzať úplne právnikov alebo niečo, lebo opäť zase je to aj do budúcna aj z jednej aj z druhej strany, že nechcete byť úplne tiež tá agentúra, ktorá nejako pri ukončení spolupráce nadáva klientom, že s nimi nezostali alebo podobne. Ako sme teda ukončili tohto klienta? Bolo to
ako to bolo. Lebo niekto možno môže mať z vás predstavu, že sa snažíme do aleluji všetko zachraňovať a tomu klientovi posielame kvety a bomboniery len aby zostal, ale nie je to tak. Takže či viete možno priblížiť aj to, že nakoľko nás to bolí, keď to končí a či to môžeme ukončiť a ako to vyzerá, keď už sú do toho možno aj právnici natiahnutí a podobne. Že boli to, vždy to boli, ale tak už v nejakom proste bode si poviete, že či sa oplatí aj s tým klientom nejako bojovať alebo za toho klienta bojovať, alebo či to bude proste pre agentúru len horšie, hej, aj pre tých ľudí. Zase tiež nie je cieľom úplne na nejakých projektoch pracovať na silu, že teraz bude niekto chodiť z brucha bolom do roboty, ale proste bude, lebo chceme tohto klienta a budeme ho mať, aj keď budeme proste sa s ním trápiť. Že vždy si to treba tak vyhodnotiť, že či aj my ako agentúra chceme vôbec spolupracovať s tým klientom. Lebo aj toto sa stáva, že nie je to úplne vždy tak, že príde nejaký klient a my s otvorenou náručou vieme, že jasné, poďte sem všetci, ale aj tá agentúra si proste potrebuje vyberať tých klientov, s ktorými bude spolupracovať. Tak, je to u nás celkom sranda, že na tom sa smejeme už s niektorými kolegami dlhší čas, že vždy keď si presne myslíme, že prichádza nejaký ľahší a krajší segment a strašne sa z toho tešíme, tak sa stáva, že sa rýchlo dotešíme, lebo ono to môže tak niekedy vyzerať, že teraz trepnem, že vám príde kvetinárstvo a vy budete robiť proste nádherné články proste o tom, ako kvitnú hortenzie, ale nemusí to tak byť, že má to aj také svoje úskalia. Ja sa chytím ešte témy vlastne takej menej peknej alebo menej slniečkárskej, aby sme to potom ukončili slniečkársky. Ty si to už aj spomenul, že vlastne mal si stres, alebo Sandra spomenula bruchabôl. Máte takéto stavy z roboty alebo z klientov, alebo je to viete sa odosobniť od týchto vecí, alebo čo to s vami ako ľuďmi robí, keď napríklad príde nejaká kríza v robote? Chceme, aby išli len robiť. To sú veci, čo ťa podľa mňa posunú ďalej, ale už teraz veľmi nie. Keď som začínal ako na tejto pozícii, tak som povedal, že to bolo úplne bežné, ale už som sa asi voči tomu dokázal nejakým spôsobom ohradiť, ale to je to tiež také, by som povedal, že rôznorodé, lebo máme klientov, ktorí sú fakt, že dobrí, ktorí nás chápu, my chápeme ich a tá spolupráca je úplne perfektná. A potom máme takých klientov, pri ktorých je to také, že viac neosobné. Že skrátka pošleme reporty, odprezentujeme, spravíme čísla, výsledky a ide sa domov. Potom je tá druhá časť, ako som len spomínal, že prídeme za klientov, usmievame sa, podáme si ruky, pokecáme o živote, vymeníme si, čo je nové. Skrátka je to také prirodzené, ako keby sme išli ku kamošovi. Ja stresujem asi viacej, takže to má taký úplne. Ja stresujem vás najviac. Máme otázku? Nemám potom otázku vlastne na možno takú komunikáciu s klientami, že čo odporúčate v rámci toho, že či tykať alebo vykať, lebo častokrát tí klienti, ja teda pracujem ako stážistka a častokrát tí klienti, je to oveľa lepšie, keď si s niekým sadnete a tak si môžete potýkať a tak, lenže tým, že ja som mladá, tak prichádzam do úskalia napríklad v tom, že mali sme jednu pracovnú cestu, išli sme do Švajčiarska, išli sme tam za klientom, na všetkých koloch bol úplne super a vlastne keď uvidel naživo, že prišla nejaká študentka, hej, lebo však tak si ma zaškatulkoval, tak častokrát mi neveril a to presne bolo to, že my sme vytvorili nejaký content, vytvorili sme nejaké videá a neveril a nedokázal mi nejak akože dôverovať v tom, že takto to môže robiť. Takže toto je častokrát potom také úskalie toho, že aj teraz prichádzame do vecí, kedy dovtedy nebol žiaden problém a teraz napríklad vracia veci alebo podobne, lebo zrazu už proste ako keby vie, že si môže po mne viac dovoliť. Takže možno kde je taký ten... Smiem spýtať, že ty robíš ako keby na nejakej pozícii, že nejakého content creatora, alebo? Áno, ja som ako content creator, alebo do social media a vlastne mne v agentúre na šťastie, alebo na nešťastie, neviem niekedy, či je to výhodou alebo nevýhodou, priradili vlastného klienta, ktorý má u nás 3 projekty rôzne, takže ja vlastne s ním aj komunikujem, plus pomáham akože v rôznych iných projektoch, ale toto je vyslovene môj klient a
nastala chyba teda v nejakej možno komunikácii alebo teda nejaké to úskalie bolo priamo v tom, že zistil, koľko mám rokov a teda, že... A ešte sa spýtam, to týkanie a vykanie, teda s týmto klientom konkrétne si aj týkáš už rok? Áno. A bolo to tak od začiatku, alebo až po určitom čase? Áno, on je veľmi taký akože open-minded, že bol úplne na tých koloch, že super a všetko super a všetci sme boli šťastní, lebo tento klient. Isto nebudeme mať výhrady, no a postupne to vlastne začalo, že nejak aj viacej si dovolí. Dokonca akože tam na tom, na tej pracovnej ceste som mal dokonca aj také útoky, že čo ty soplania a tak. Takže tam to zašlo až do takých, ale určite som sa od toho odosobnila, len proste, že stanú sa aj takéto veci a bol to taký šok prvotný. Že či je lepšie si teda s klientom možno týkať, alebo aj medzi kolegami, že Idem asi ja ako prvá, kým nezabudnem. Ja určite odporúčam vykať. Ja napríklad toto mám s jedným našim písateľom, s ktorým si ja som ho zohnala, je to náš externý autor, lebo teda my máme veľa projektov, píšeme strašne veľa článkov, čiže máme externých autorov. Ja som ho zobrala, ja som ho asi jediná z agentúry naživo videla, 5 rokov pre mňa píše, je to chalan v rovnakom veku približne ako ja, doteraz si s ním vykam. Sú baby kolegyne, ktorým som ho už ako keby prehodila kvôli tomu, že píše dobre, tak nech proste sa rozširuje aj pri ostatných projektoch. No a baby niektoré si s ním začali týkať a on začal vystrkovať rožky. Akože boli to také blbiny, že my napríklad máme nastavené nejaké honoráre za tie články a proste oni sa odvíjajú aj podľa ceny projektu, čiže to nie je, že ja si z brucha vymýšľam, koľko peňazí mu dám za ten článok, či sa na mňa usmial krajšie alebo menej alebo hocičo, takže tie ceny sú tam stanovené. A on tak začal akože pokusy na tie kolegyne, že vyššie sumy, neviem čo, bla bla bla, a dostávalo sa mi to iba tak akože random cez nejaké hovory. A vtedy som si už aj ja hovorila viackrát počas tých rokov, že nebudeme si vykať, lebo ak aj na mňa niečo vyskúša, tak to proste s ním ako keby to zostáva to v tých medziach. My máme presne, ako aj Patrik povedal, že máme kolegov, teda klientov, ktorí sú že mega super, hej, že vyslovene, že ideme za nimi a tešíme sa za nimi. Potom máme klientov, ktorí sú takí, že mám proste brutál rešpekt, ale aj tak ich mám rada. Ale nechcela by som si s nimi týkať. Akože je to tam už také, že za mňa je to stále práca, je to nejaký proste obchodný vzťah a je to také, že toto, ale s touto aj s tou dôverou som sa teda stýkala aj ja, ako som spomenula už pri tom projekte, kde som vlastne tiež si aj poplakala a trvalo to, ja neviem, 3-4 roky som ho robila, kým ho odo mňa zobrali preč a boli to pekné nervy, ale to bol tiež napríklad presne tento klient, že v e-mailoch bol vyslovene, že nepríjemný, ako keby hovoril na mňa nepravdivé informácie pred šéfmi, to bol ešte že najväčší púser, ale keď sme s ním išli naživo, tak úsmev takýto, ruku mi podal, 2 pusy mi dal na lice a ja som z toho bola hotová a proste som nevedela vyhodnotiť, že ktorá bije, takže deje sa to. Ale čo sa týka mňa, tak ja som za vykanie určite. Aj veľa záleží, že možno aj v akej agentúre robíš, aká je to veľká agentúra, ako je to s tými klientmi. Ja napríklad si tiež asi na jednu výnimku so všetkými klientmi vykám. A že akože jasne, že keby to príde z tej druhej strany, tak asi úplne neodmietnem, že no tak nepotýkam si. Ale naozaj, že si vykám, ale tiež som mala takýto podobný problém a tiež to bolo možno nie až takto, ale bolo to takým štýlom, že stále sme nevedeli proste prísť na to, čo je problém, hej, nič sa nepáčilo, nič nebolo OK, neviem čo a potom už aj kolegyňa tiež nič nebolo OK a už sme tak začali nad tým rozmýšľať, že proste vieme, že zase nerobíme tak zle, hej, že čo tam môže byť, tie veci inak všetkým sa páčili. A potom sme skúšali takú jednu vec, že teda nekomunikovala som to ja, ale komunikoval to kolega. A tam už problém nebol, hej. Tie veci, ktoré som možno ja vytvorila, tie veci, ktoré proste stále prechádzali nejako cezo mňa, ale odkomunikoval to niekto iný a zrazu sa to už páčilo, už to bolo dobré, už to mohlo byť. A tamto, ale potom prišla do toho, že sme to reálne aj komunikovali ako keby s tým klientom, že dobre, tak toto akože môže byť problém v tej spolupráci, hej, lebo tá spolupráca má byť o tom nie, že vy ste spokojní, alebo že klient je spokojný, obidve strany musia byť spokojné. Tam to nikdy nebude fungovať, keď to na jednej strane proste bude drznúť, že presne možno nebude tam nejaký rešpekt aj k osobe, aj k práci, aj celkovo. Čiže možno naozaj, že s
skúsiť si to aj vykomunikovať, buď teda aj s nadriadeným, nech to on tiež chce komunikovať a nejako aj s tým klientom, lebo to je akože dlhodobo podľa mňa úplne neúnosné a na niektorej strane to vlastne Úplne. No a ešte za mňa, podľa mňa to neexistuje, že univerzálna odpoveď, že či týkať alebo vykať, ale ja som tiež to riešil, že či týkať, vykať. Väčšinou klientov sa samozrejme vykám, ale sú klienti, s ktorými si týkam, lebo to oni navrhli. A tá komunikácia je akože fajn, len keď sa niečo pokazí, tak je to potom také ťažšie, lebo je to také osobnejšie. A veľakrát ako sme až príliš ako keby slušní, že si nevieme trošku vynadať. Ako niekedy je to naozaj potrebné. A ešte odpoveď na tú otázku, že či týkať a vykať, podľa mňa vždy je dobre si položiť otázku, že keď spravím toto, čo sa bude diať. Ale tam treba toho klienta už poznať ako keby nejaký historicky, že keď s ním spolupracujem, dajme tomu rok, tak čo sa stane, keď si s ním potýkam, alebo čo sa stane, keď si s ním budem ďalej vykať. A potom ti môžu byť možno nejaké výstupy, že asi to nebude moc dobre týkať, alebo asi to nebude moc dobre vykať. Ono vlastne to vykanie alebo týkanie vždy chodí väčšinou z tej klientovej strany a teraz aj stala sa mi taká situácia, že bola som v jednom korporáte, úzko so mnou spolupracovala len jedna žena, ktorá mala na starosti ten marketing a proste bola to žena okolo 40-ky a hovorí mi, že my sme také mladé, tak si potýkajme. No a teraz nemôžem ju odmietnúť, čiže... Môžeš, podľa etikety môžeš. Hej, takže potom by ste radšej odporúčili napríklad to vykanie, teda odmietnúť to. Ako aj mne sa blbo odmieta, hej, ja vyzerám staro, ale podľa mňa nie som taká stará, ale teraz sa mi v poslednom čase stáva to, že veľa ľudí za mnou tak chodí, približne už okolo tej 50-ky, že si chcú potýkať a nie je to blbé vtedy, keď mám fakt, že rešpekt proti tomu človeku, hej, že je v nejakej pozícii, vyššej pozícii, ale no proste aj pri klientovi sa to stáva a vtedy proste z rešpektu k nemu, ako keby z nejakej úcty, ktorá ale že vychádza z toho vzťahu alebo teda odo mňa k nemu, tak si nechcem proste potýkať. A to je taká, akože podľa etikety, čo som čítala ja, tak by to malo byť o tom, že teda môže žena odmietnúť. Respektíve, ale tiež som nad tým tak rozmýšľala, že či budem mať na to nejaký všeobecný argument, ako to tomu človeku vysvetliť, že prečo to odmietam, ale keď som sa nad tým tak zamýšľala, tak presne toto by som asi povedala, že proste ten môj rešpekt je taký prirodzený, že to nechcem ako keby, že vyslovene niekedy aj poviem, že budem sa snažiť týkať, ale asi mi to nepôjde a ani mi to nejde. Takže asi tak. Dobre, čas sa nám pomaly kráti, takže asi prejdeme aj na tie vaše otázky, aby sme si ich stihli prejsť. Takže Sandra mi označila tú hornú, či organizujeme interne nejaké workshopy, školenia, ktoré by mohli byť prevenciou proti vyhoreniu zamestnancov. No, ja som objednala do knižnice, máme knižnicu, knihu akurát Vyhorený, takže som strašne šťastná, že nám prišla a hneď o to kolegovia prejavili záujem, ale môžete ma teda ďalej doplniť. Organizujeme v podstate workshopy. Nie sú že vyslovene proti téme že vyhorenia, ale pomáhajú proti vyhoreniam. A ja by som povedal, že to, aj to vyhorenie je veľakrát aj taká, že ten človek si to vie, nevie, ale akože je tam dobre, keď si to ten človek rieši ako keby aj osobne sám, že treba niekedy proste vypnúť od tej roboty, mať nejakú psychohygienu, proste aj to je podľa mňa tá prevencia, ja neviem, že prečítať si dobrú knihu, ja neviem, každý má rád niečo iné, ísť napríklad do sauny, alebo skrátka robiť, čo toho človeka baví a zabudnúť na tú robotu. Mnohokrát je to akože nevyhnutné. Je to o tom, že je to robota. Akože aj ja ju mám veľmi rada a je to super, proste veľakrát, keď sa aj teraz zamyslím, či by som chcela robiť niečo iné, tak si proste poviem, že tá náplň práce ma extrémne baví, ale na druhej strane, akože prídete na to asi postupne, rokmi, ale je to naozaj o tom, že ten deň sa vám musí skladať aj z niečoho iného ako z roboty. Proste to sa nedá. Ja som to napríklad spozorovala aj na sebe, že keď si dám proste dovolenku, alebo fakt, že niekde proste vypadnem, či už na 3, na 4 dní, alebo mám že regulérnu dlhšiu dovolenku, keď sa vrátim do roboty, tak väčšinou sa všetci smejeme, že bože, že nevieš nabehnúť na ten režim a tak. Nie, mne sa proste lepšie robí. Ja vidím, že som si proste oddychla, ten mozog proste dokáže nabehnúť, dokáže šrotovať, dokážem spraviť proste za 2 dní viac práce ako za týždeň pred tou dovolenkou. Takže je to aj o tom, že... A potom sa smejeme v robote aj to, že ja veľakrát, keď príde presne, že fuck up alebo kríza alebo niečo ťažké, tak veľakrát je moje také prirovnanie, že proste neuperujeme kolena. Ako sorry, robíme proste marketing, hej, nejdete nikomu tu vymieňať srdce,
ani nič také, takže je to v podstate len robota. Pána nemá čo dodať k mojej múdrosti. Presne tak. Nie, akože školenie máme, workshopy máme ich pravidelne, máme aj nejaké interné, máme aj nejaké externé. Máme pravidelné one-to-one-ka s manažermi alebo každý so svojím team lídrom, kde tiež je to potom taká prevencia toho, že treba aj tých, možno keď niekedy sa dostanete na pozíciu, že budete nejaký team líder alebo budete viesť nejaký tým, treba si odsledovať aj ten tým, že ja napríklad tiež som mala v týme človeka, ktorý mi na všetko povedal áno, proste projekt nový, jasné, toto jasné, všetko spravím, ale ja som proste videla, že už to nemôže robiť všetko, aj keby proste chcel, tak nemôže a už mu viac nedám a s týmto ti pomôžem a toto proste spravíme inak. Že netreba sa úplne ani tak premáhať, že teraz spravím všetko pre všetkých a podobne a ako to bolo spomenuté, že treba určite aj si dať pozor, aby tá práca nebola to jediné v tom živote, aby aj tie dovolenky, ktoré máte, tak ste si brali. Ja som to tiež robila, že som si pomaly celú dovolenku prenašala do ďalšieho roka a podobne, alebo som mala dovolenku a dvíhala som klientom telefóny. A potom vždy moja manažerka hovorila, že ma tak ďalšiu ti už neschválim, že proste keď dvihneš telefón na svoje dovolenky a podobne. Čiže treba si to určite nejako ustražiť a odsledovať aj takéto veci. Ja ešte nadviažem, čo povedal Patrik, a to je to, že treba hľadať tie príležitosti aj sám, že nečaká to úplne, že to dostanete v robote, lebo je to robota. Ale proste teraz tých príležitostí je 1000 a proste máte ich aj vy. Sú všelijaké proste workshopy, školenia alebo len videjka, ktoré si alebo online prenosí na Instagrame, na Facebooku, na hocičom, že proste stredu večer nejde nič v telke, ale bum, proste z digitálnej univerzity ide nejaké školenie. Veľakrát sú to aj veci zadarmo, niekedy sú to proste za drobné platené, existujú proste super podcasty, knihy, čokoľvek, takže ak sa tak cítite, viete si vlastne pomôcť aj sami alebo nájsť si tú príležitosť, že v čom vám to vlastne pomôže. Takže to je super. No, ideme promptne na ďalšiu. Čítam? Môžem to tak bude hore. Zúčastňuje sa niekto, poprípadne všetci z agentúry školení, ktoré sú zamerané aj na krízovú komunikáciu. No všetci by sme sa mali. Či by sme sa mali všetci, alebo či sa zúčastníme všetci na školení o krízovej komunikácii. Máme veľa školení ohľadom komunikácie, opäť externe, interne, asi úplne to nie je zamerané na krízovú komunikáciu, ale vždy, my si na tých školeniach vždy vytiahneme témy, ktoré chceme riešiť pred tým školiteľom a potom sa to už nejako uberá. Aj napríklad aj takéto veci sme riešili aj smerom ku klientovi, možno ako niečo vyriešiť, keď proste tam ani doľava, ani doprava, ani nič, čiže určite áno. Ako spomínala, ak už je veľa takých možností, kde každý sám za seba sa tiež vie nejako v tom vzdelávať alebo mať nejaké takéto školenia. U nás teda miesto tých školení skôr, alebo je to skôr o tom fakt, že zasadneme ako krízový štát, keď treba proste niečo riešiť. Akože keď nie je čo riešiť, tak vtedy sme radi a vtedy čerpáme energiu proste na to obdobie, keď náhodou nejaká kríza zase príde. Ďalšia otázka je, ako to u vás v agentúre vyzerá, keď vaša kampaň dostane negatívne ohlasy? Máte nejaký krízový komunikačný tím? No ako Sandra povedala, my teda nerobíme kampane klasické. Podľa mňa ten krízový komunikačný tím je to, čo som povedala ja, to ten krízový štáb. No a ako to u nás vyzerá, alebo ako to prežívame? Už je ťažko povedať, že nejaké negatívne ohlasy, lebo ale nerobíme nejakú telku, alebo nerobíme takéto záležitosti, robíme možno nejaké awareness videá na YouTube, na Instagrame, na Facebooku, možno nejaké také skôr contentové veci, ale nie sú to také negatívne ohlasy, že by tam bolo potrebné zvolať nejakú tlačovku alebo niečo obdobné, takže toto si nemyslím, že nejako takto riešime. Komunikujeme to v týme, akože na každom projekte robí z každého oddelenia niekto, že niekto z kontentu, niekto social media manažer a podobne. A napríklad aj keď už úplne možno mini veci nejakého komentára na Facebooku niečo príde, čím si človek nevie poradiť, tak príde proste za tým content manažerom. Napríklad ja som tak chodila za Agus pri elektroinštaláciách, bolo to mala viac naštudované ako ja a proste poďme to vyriešiť. Prípadne, keď už je to akože niečo, riešili sme teraz niečo podobné nedávno, neviem to úplne asi rozvádzať, čo to ako, ale rieši sa to potom možno aj s klientom, hej, keď to je priamo nejako na klienta,
niečo, čo možno my ani nevieme ovplyvniť, len proste tým, že správujeme toho klienta, tak sa to dostane k nám, tak rieši sa to potom možno aj s klientom a s ním, že máme my nejaký návrh, ako to vyriešiť, oni majú nejaký svoj interný firemný pohľad a poďme sa proste dohodnúť, čo s tým ideme robiť. Hej, že keď už to naozaj také väčšie veci, tak samozrejme si to nedovolíme úplne za toho klienta sami nejako odkomunikovať a vyriešiť. Tam zase treba dať pozor, že aký je vzťah s tým klientom a čo tam vlastne všetko povoluje. No, ideme na otázku od Alexandry. Ja by som potom chcela, aby sa Alexandra prihlásila, lebo za mňa je toto super otázka, takže by som jej určite dala diár. Alexandra sa nás pýta, vedeli ste hneď, ktorá pozícia je pre vás tá pravá? Dá sa prestúpiť na inú pozíciu, keď zistím, že to nie som ja? Len Patrik, ty môžeš na to. Som prešiel už extrémne veľa pozíciami, ale ja si myslím, že keď človek príde do toho marketingu, veľakrát netrafí tú pozíciu na to prvýkrát, to akože o tom som presvedčený a vždy sa dá tá pozícia zmeniť, lebo aj to, čo sa naučíte v tej pozícii, v ktorej ste, tak vás vie akoby dať tú pridanú hodnotu do tej ďalšej pozície. Lebo ono máte napríklad, že ste proste, začnete, dajme tomu, ľudia najčastejšie začínajú ako social media, to sú proste také najbeznejšie začiatky. A keď sa naučíte robiť proste socky, tak viete potom ísť, dajme tomu, na PPCčka. Keď sa naučíte robiť PPCčka, tak už viete ako keby, že account, že máte každý ako keby ten kúsok. A už keď ste, dajme tomu, že account, že máte ako keby už úplne, že z každého segmentu nejaký ten vec, tak môžete ísť zase na takú nejakú pokročilejšiu pozíciu. Čiže by som povedal, že ten človek tak postupne rastie, zistíte, čo ho baví, čo ho nebaví. Možno zistíte aj po 5 rokoch marketingu, že to nechcete robiť, to všetko je možné. Naša agentúra je akože super v tomto, že je otvorená na toto, že ak teda zistíte aj po určitom čase, že nie ste tam alebo že niečo iné by vás bavilo viac, tak u nás sa to, že verejne hlása, že proste povedz, čo iné by si chcela robiť a môžeš, že to nie je problém. Ja som mala takú srandovnú skúsenosť, lebo ja vlastne robím content manažéra, Patrik je teda pri väčšine mojich projektov account, ale máme spoločne jednu kolegyňu, ktorá tiež robí s nami na projekte a ona mi proste hovorila, že ja som account, že proste ja som account projektu a nie content manažer, lebo teda jej to prišlo, že v podstate tiež vybavujem veci a podobne. Takže, ale vlastne my traja sme taká ukážka toho, že po tom dlhom čase vlastne v tej agentúre, že nezostávate v tej pozícii, ale posúvate sa vyššie. Ono sa to vždy vyšperkuje aj tou osobnosťou, takže, ale u nás v agentúre je to otvorené, teda ako som povedala. Hej, tiež, ako som spomínala, som začínala ako stážistka na PPCčkách, potom som ich robila na Google, na Facebooku, potom som z toho trošku zabrdla do sociálnych sietí, keď som prešla sem do agentúry, tak vlastne väčšinou to boli sociálne siete a PPCčka už viac menej iba na social, potom z toho vlastne na team leadera digitálneho oddelenia a teraz vlastne na šéfa produkcie, že tiež som si prešla nejakými tými vecami. A komunikovala som to napríklad presne aj s vedením, aj také, že možno čo ma baví, čo ma naplňa, že či ma viac baví toto, či viac možno s ľuďmi a tak ďalej, že je to naozaj, podľa mňa aj vo viacerých agentúrach je naozaj ten priestor možno sa nejako špecifikovať v rámci týchto vecí. Ale hľadajte také odporúčanie do budúcna, skúšajte a hľadajte, podľa toho budete vedieť vlastne, čo vám sedí najviac a čo vás bude baviť. A nebojte sa ani toho, že veľakrát v agentúrách kvôli šetreniu ľudí a financií spájajú veľakrát tie pozície dokopy. Ale to môže byť veľké plus iba pre vás, lebo sa proste môžete naučiť špecifické veci z každej pozície. Vzhľadom k tomu, že už naplňame čas, máme nejakých asi posledných 5 minút, tak máme ešte super poslednú otázku, čím to vieme pekne dokončiť. A to je teda, že čo je podľa nás najčastejšie zdrojom alebo príčinou krízy? Ja si rovno odpoviem, že za mňa sú to očakávania, akože takto jednoducho povedané, lebo tak ako som povedala, že je to o ľuďoch a ľudia majú očakávania. Tak ako klient má očakávania, tak aj my máme, presne ako som to hovorila, že napríklad stále s dievčatami čakáme na nejaký krásny, ľahký ženský projekt, ktorý bude proste úžasný a budeme robiť s influencerkami a dostávať produkty zadarmo, ale ešte sa to nedeje, takže podľa mňa zdrojom alebo príčinou kríz väčšinou sú tie očakávania nenaplnené alebo ešte horšie, keď sú nevypovedané, že niekto proste očakáva, ani nepovie čo a jedna strana s druhou si vôbec nerozumie. Neviem, som na to možno nadväzala, čo je také proste nepochopenie nejakých vecí alebo nejaké nevypovedané informácie alebo zle vypovedané informácie alebo veci
stali sa nám aj také situácie, že proste klient nám povedal po niekoľkých mesiacoch, že no on chcel toto a on to nedostal a my, že akože mohli ste to proste povedať, hej, že je veľa takých vecí, že proste keď sa nepovie, tak neviete a to je možno aj taká ďalšia rada do budúcna, že veľa sa pýtajte, aj vy keď budete robiť v agentúrach, marketingu s klientom, proste treba sa veľa pýtať všetkých a všetko, lebo keď sa veľa pýtate, veľa sa to zviete a dá sa potom presne predchádzať možno takým veciam. Není blbá otázka, to si zapamätajte, to asi teda aj na stočnom, čo sa pýtala prvá, je vlastne krásna ukážka toho, že keď sa budete pýtať, asi budete mať, alebo sa dostanete k menej blbým takýmto situáciám, kedy možno niekto povie niečo, čo nemal alebo podobne. Takže pýtať sa je veľký kľúč k úspechu. Jo. No, ešte odpoveď na toto, aby som povedal, že asi, že zlý tok informácií, alebo nedostatočný tok informácií a opäť zlá komunikácia alebo nedostatočná komunikácia, či už v tým alebo s klientom. Ale aj tie očakávania sú super, to súhlasím. Áno. My som možno to aj zhrnula tým, že mali sme tiež taký jeden prípad, kde asi toto všetko sa podľa mňa nejako spájalo, aj tie očakávania, niečo nevykomunikované a podobne, že častokrát sa možno stáva aj to, že my komunikujeme s jedným človekom firmy a my už netušíme, ako on podá tie informácie ďalej. A stáva sa nám, že potom zistíme, že nepodá ich úplne dobre, alebo že ich nepodá vôbec. A niekedy aj nás to stáva do takej pozície, že na tom kole proste s ostatnými ľuďmi sa nám tak pozeráme, že OK, že netušíme, že čo sa deje. Čiže môže sa aj takéto situácie diať a ono dôležité potom je naozaj, že si to proste všetko vykomunikovať. Že aj keď je ten problém s klientom, nejako sa nenaplnia očakávania, tak dobre, poďme si pozrieť na to, že prečo sa nenaplnili, čo možno bolo presne tým očakávaním, ako ich vieme naplniť a podobne, že snažiť sa proste všetko naozaj že vykomunikovať. Ešte nadväžujem poslednú minútu na slečnú číslo 1, že nielen, že v agentúre sa môže stať, že vy si niečo nepoviete a prezradíte to na kole alebo podobne, ale nám sa to stáva aj s klientom bežne. Že sú napríklad traja v týme, hej, že traja hlavní a to sa nám stalo a voláte s nimi raz za čas, no a niečo si nepovedia a prídete vlastne na to na tom kole a keď vidíte o troch s prepáčením dokrútených ľudí, ktorí by vlastne mali o všetkom vedieť, lebo sú to na nejakej vyššej pozícii vo firme, ale čiže stane sa, ako hovorím ja, stane sa aj v rodinách s klavírom, takže takto. Máte ešte nejaké otázky, alebo teda to môžeme úspešne ukončiť? Asi nie, tak môj šarmantný asistent bude rozdávať diáre. Ešte sme vám vlastne doniesli Content Manu, čo je vlastne náš vlastný agentúrny časopis. Je to vlastne prvé číslo, odporúčam si zobrať, sú tam fajn články z marketingu aj niečo málo o nás, takže pokojne si prídite zobrať. A ďakujeme teda aj Veronike, že sme tu mohli byť, bolo to super. A ja ďakujem.